Nazdar všetci, vítam vás u tretej časti na pokračovanie singleplayerovej Let's Play série na hru Skyblock, na hru Minecraft, séria Skyblock. Nachádzame sa na tom istom mieste, kde sme skončili. To je veľký nezvyk oproti multiplayeru s Mardonom, kde sme stále skončili niekde inde, pretože tam stále sa restol servera nejaké technické problémy. Tak, v minulej časti som si postavil tento dom a zasadil som si tu aj semienka. Dal som si tu, musel som si urobiť nový obsidianový portál, pretože 4-krát mi vyšiel, keď som nenahrával, a teraz keď som nahrával, mi ako na schvál nevyšiel. Zákon schválnosti. Lava je tu, voda je tam. Cobblestone generátor je bohužiaľ prázdny. A tento dom nie je dom. Som zistil, ako mi niekto napísal na Facebooku, nie je to dom. Je to asi nejaký kvader. Tak, čo chcem urobiť v tomto videu? V tomto videu by som chcel trochu zväčšiť ostrov a vyťažiť si nejaké tie dyne. No, skôr ich zasadiť ako prvé. Toto si, zaplatám si tu všetky diery, aby som nemal žiadnu šancu spadnúť. Pretože môžete si všimnúť, koľko mám životov. Nie je veľmi veľa. Dobre. To by bolo z zaplatovania všetko. Tak, za chvíľu ide noc. To znamená, že sa musíme tu zakempiť pred skeletónmi a zombikmi, ktorí tu budú bregedencovať, ako v minulom dieli. Neviem, či ste to videli. Tam som jeden technický problém, že mi prestal furt zaznamenávať zvuk z mikrofónu po veľkom strihu a neviem prečo, tak som to musel dotočiť dodatočne. Ja som tu hovoril ešte, presne 6 minút som tu hovoril ešte a z toho videa už nič nie je, takže tak. Zmeny, ktoré som tu urobil, čo ste nepočuli, už poznáte, takže to je všetko v pohode. Tak, už ide noc, ako vidíte. Toto vlastne neprestrelili skeletom. Šíbalo tak pre istotu. No, to sa nebudem mať ako dostať, no tak kašľam na to. V truhle mám zatiaľ dosť veľa snehových guľí a drevené veci. A hlavne vedro. Dobre. To je dobre. Ja si to zabarikadujem, ale ja tu mám 2 vrstvy, takže to je jedno vlastne. Chcel som dať 2 vrstvy, ale chcel som ich dať aj zvonku, aj znútra. Ale teraz už to je jedno. Tak, všimol som si, že Skyblock mal trochu väčšiu pozeranosť ako Let's Play s Mardonom. To znamená, že sa hlavne budem venovať teraz Skyblocku, pretože má väčšiu pozeranosť, ako som teraz povedal. A je proste populárnejší, napríklad dám príklad, moja obľúbená veta, dám príklad, že Let's Play s Mardonom má 15 pozretí a Skyblock má 20 pozretí. A takto to je skoro pri každom. To znamená, že budem teraz sa zameriavať hlavne na tento Skyblock. Kde za chvíľu asi zomriem. Pretože som pod veľkým tlakom teraz z nahrávania. Toto video teraz točím o 6 či 7, neviem koľko je teraz hodín, pretože som nebol celý deň doma. Bol som v zahraničí, v Maďarsku až. A to je jedno. Dobre, stále som tu pozeral ináč do tejto truhy, asi som si na ňu navykol, už neviem, prečo stále do nej pozerám. A mne sa tu veľmi zišla postieľ, ale tak není proste oviec, takže nie z nej. Musíme si počkať. Musím vyčkať času, jak husa klasu. Pozrieme si, čo je za dverami. Do prči spadla mi tu hojna. Dobre. Tu nadáme hojnu. A tu nadáme hojnu. Takto som to chcel. Dobre. Teraz musíme proste čakať, dokiaľ nás nezabije niečo vnútorné. Napríklad hlad, alebo podobné katastrofy. Čo si robím z paličiek? Nič. Zdrova nič, toto si potom zasadím, dubal sadenicom je teraz na nič. Schody nič, snehové guľe nič, pod nič, hojna nič, krumpače nič, sneh nič, krumpač nič. No, všetko je mi teraz na nič. Potrebujem ísť zvonku a už neviem, čo mám robiť. Musím čakať na ten portál.
sa zapálil vôbec? Sa musím pozrieť. Nemusím, ale chcem. Nie. Myslím, že nie. Ja on sa ešte nezapálil určite. Tak ja si tu dám aspoň pôdu, keď tu nestrelí nejaký skeletón. Tak, a teraz to budem vidieť a neprestrelí tu nik. To. Dobre. Musím nečakať proste teraz. Ja nie som už taký, no... Ja že nie som. V určitých veciach som, ale... Veľmi neraz chodím s jedným s polživotom dokonca. Prázdnym futbarom. Bez brnenia. A bez všetkých vecí. Medzi zombíkov na skyblocku. Kde keď zomrem, tak som v riti. Takže možno sa vám zdám, že som teraz úplná sračka, ale ja tu radšej ostanem. Radšej budem živá sračka ako mŕtvý hrdina. Dobre, dvere vyzerajú dobre. To by sa mali zombici ešte dostať. Nevedia kopať bloky, okrem Endermana. Ťažko to. Musíme počkať proste. Keď sme aspoň vedeli, koľko je hodín. A tam je náš obľúbený creeper. S kamuflážou dokonca. Mám pocit, že skúša breakdance. A nie je to v pohode. Nič neskúša. Bohužiaľ, no. Tak, toto neviem, či som to urobil v minulom dieli. A vlastne to nič. To robím niekedy na budúce. To som nepovedal. No to sa nedá de facto, čo? Nie. No, alebo tak. Dobre som vyžubal teraz. Ježiš, ja som myslel, že to... Tá hviezda letí z portálu, že už sa zapálil dokonca. Ty kokos. No tak nič, no. Nikto nevychádza. Je tu prázdno. Je tu proste prázdno. Musíme počkať na ten podžubaný mesiac, kedy už sa rozhodne konečne zapadnúť a z tej vyjde slnko naše obľúbené a môžeme ísť zvonku robiť. No keby som mal aspoň ten foodbar, no že by som mal plné životy, ale ja musím mať pol životu, no. Ale nič tu není. Zatiaľ. Možno tam je dačo, alebo tam, alebo tak. Pred dverami ako rovno nie je nič. To je dobré. Vidíte, stále chodím do tej truhly, to je tyranta truhla. Že sa to nejak neopotrebuje, sa čudujem. No. Ale do bazmek s tým, kedy už to bude... Prečo sa naštvem a ja to tu vykopem. Ježišmária. Som sa zľakol teraz. Tam vidno nohu, či nohy, či čo to je. Tam. Teraz záber. Dobre. Teraz breakdanceova ste mohli vidieť. Skúsim otvoriť dvere. Otvoriť dvere. Otvoriť hlinu skúsim. A nič tam nie je. Creeper. Náš kamarát je stále pri našom dome. Nevodil preč. Keď ten creeper zmizne. Tak je teraz niečo... Nič. Ale tá fakľa bola chvíľu tu, si môžete všimnúť. Chvíľu. A potom išlo preč. Skúsim otvoriť tieto dvere. Do prčíza som to nechcel tak.
Čo je? S prázdnou rukou. Nie je tu. Ja sa budem takto pozerať na to. Všetko. Dáme si to asi so snehovými guľami. Si ho odnačíme niekde ku kraju a tam ho zhodíme. Pušný prach mi teraz netreba, nechcem hazardovať teraz sám so sebou. Čisté, čisté. Dobre, je to tu čisté pomerne. A konečne sme sa dočkali. Slnko. Konečne. S ňou bude pripravené. Robím si tu mini dieru. Aby som videl, čo ide. Nič nie je nikde zatiaľ. Aj tu by sme si mohli dať potík. Efektívne využívame paličky. Tak. A stade fakt nič neprestreli do prčic. Takže tu už potík byť proste nemôže. Si spreč. Tak. Bohužiaľ. Si to tam určite veľmi chceli, ale to proste nemôže tam byť. Je to tyran. Dobre, nech ešte trochu vyjde to slnko, ja mu nedôverujem. Keď ide to tade, tak to bude v pohode. A pôjdeme. Veselo. Nespadni. Dobre. No poď, baby. Come on, baby. Come on, come on, come on. A zombici už asi aj zhoreli dávno. Toto bolo tá najtesnejšia vec v mojom živote. Evidentne jasné, že tento creeper nie je náš kamarát. To znamená, že ho musíme bez milosti sejmať. Kto videl toto tu, musí uznať, že to bolo veľmi tesné. Ale toto bolo až veľmi, veľmi, veľmi tesné. Chudák, on vedel ani nemá kedy buchnúť. Tak ja niečo skúsim. Provizorný dom. Skúsim sa dostať hore. Tu je. Je tam. Viem, že mu neublížia, ale aspoň potrebujem si ho dostať niekde k okraju ostrova. Napríklad tam, kde je teraz. Krásne! Ježiš, to svinia! Dobre. Bye bye. Tento ostrov je vykríprovaný. Jeho obyvateľia sa môžu pokojne viesť po jeho po ňom. Som dosral teraz túto vetu. Ja si myslím, že už tu nič nie je. A keď tu niečo bude, tak to nedopadne dobre. To tam rastie. To je dobré. Pomerne. Je to pomerne dobré. Takže tam by som, čo by som tam urobil? Nemám čo tam urobiť ani. Teraz musím čakať na tento portál. Ja tam skúsim dať drevo ako Minecraft, ak možno to pôjde trochu rýchlejšie. Snaď, môžeme dúfať. Nie, dobre, teraz ma napadla veľmi veľká blbosť. Chcel som to drevo dať do lavy, ale to by som nespočil, už by tam nebola proste. A bye bye skyblock. Takže dobré, že ma to nenapadlo. Dobré, že som na to ani nerozmýšľal dlhšie. Lepšie povedané. No tak nič, no. Tak. No.
Takže musíme čakať na toto, na tamto a na nejakých tých zombíkov, ktorí sa tu spália, aby sme si doplnili futbar s ich fajným zhnitým mesom. Mňam. Som dopadol teda. Aleluja. Tak ale tak toto som nečakal, že tu ide až tak rýchle. Minecraft to tiež mal pomerne rýchlo. Ale že by až takto. No tak. Ja asi viem, prečo to išlo tak rýchlo. A teraz som vďačný tomu, že ma napadlo za tam pod. Tak to veľmi nepomôže, vole. Ježišmária, mi došli kamene. No tak čo tu dám? Tak toto už proste musí sa vyonačiť. Letajúca tyčka môže ostať. Tak. A keď staje, tak to spadne Chuck Norris. Proste totálne. Ani keby hlavičku tomu za to nespadne stavať. Tak, láva bola tu. Áno, tu. Dobre. A vodičku si ešte musím proste nechať, pretože to tu rastie. OK. Ten Goldstoneový ostrov, čo tam bude, si ešte nechám na pokoji. Ale veci stavať zoberiem všetky. Pomerne všetky. Dobre. Teraz akú stranu... Dobre. Do prčí som sa zľakol. Prosím, nespadni! Ježiš, to bola najväčšia tisnutka. Nie, to bolo s tým creeperom. Je tu dačo? Nie, nie je. Nemám rád tento svet. Dobre, som zdravý. Mám brezovú sadenicu. Čo môže byť lepšie, ako mať brezovú sadenicu? Cukrová trstia. Neviem, skade ju mám, ale mám brezová sadenica. Myslím, že bola z tej truhly. Je to do jeho byboli. Určite z tej truhly. A ideme si vyrobiť nekonečný zdroj vody. Otázka je, kde si ho vyrobíme. Tak, kde si vyrobíme nekonečný zdroj vody? No. To je tá otázka správna. To je tá otázka správna. Tak, toto teraz obetujem. Ale nie, ja už s tým nič nechcem robiť, ježiš, ja to zase rúpnem, to je som v ríti. Ja si ten ľad zástiav rozbijem tu a potom si, keď si potom zoberiem do vedra toto, dám to do toho, zoberiem toto, dám to tiež do toho a mám nekonečný zdroj vody na všetko. To by som nemal dožívať nijak. Tak poď, baby. Come on, baby, come on, baby. Kde to je? To je? Ty kokos. Tak ty si suka teda. Neodpaluj ma. Dobre. Aha. Už som pochopil, v čom je pes zakopaný. A teraz toto už nepôjde. Všetci sme radi. Ty kokos, ale tak. Teda počkam. Okay, a vyťažíme si aj toto. Aj toto. A ja si ešte pre istotu pustím tú vodu ešte raz. Teč. A prečo to je taký ten, asi kvôli tomu kameňu. Ja niečo skúsim, zoberiem si lávu. Musím to rozbiť tento kameň. A nevytečí tu. A to je good. It's good, man. For me. Kameň. Ja som sa zľakol, že obsidian. Dobre. Takže cobblestoneový generátor je hotový. A môžu sa ísť veselo ťažiť šutre. Som neprikryl, dúfam, alebo nemal by som. Dobre, je to v pohode všetko. Takže ja neviem, mám si to strihnúť a vrátiť sa k vám, keď to dojde, alebo ako?
Tak ja neviem. Naťažím si trochu a strihnem to zatiaľ. No, takže... Viete čo, ja si naťažím iba fakt iba trochu. Nie, on mi odplával, ježiš. To je debil. Koľko už dotrčam? 5 minút, 10, 20? 20 určite nie. Ani 5 určite tiež nie. A nemá nejako dlho natáčam. Cobblestone, obnoviteľný zdroj energie. Energie veľmi nie, ale je to proste obnoviteľný zdroj. Možno vám dodajú aj energiu. Dobre, 22 mi postačí. Tu bude nekonečný zdroj. Ten nemá nespotrebuje veľa miesta, takže v pohode. Tu na také by bol, no tak. Ešte trochu treba. Dobre, tu proste dáme. Dobre, idem si ešte trochu naťažiť. Som si myslel, že mi to nejde, ale tak... Ja som proste mal tak. Ťažíme. Ťažíme. Ešte asi trochu bude treba. Ešte chcem postaviť aj ten plot tam, aby som z toho náhodou nevypadol. Viete, aký som opatrný, vidíte to, čo ja. Budem si to musieť teraz rýchlo postaviť a vypadnúť stade. Ja neviem, čo ma príjmu s radosťou. OK, padám dnu. Come on, baby. Som dnu. A zase noc, vám sa to chce vôbec pozerať. Stále ten deň a noc a deň a noc. Ťažko povedať, či vám sa to chce pozerať alebo nie. Takže ok, to nie sú žiadny creepery ani nič podobné, čo oxiduje, ani či život. Tak ja si tu zatiaľ dám hodu. Už som si to aj dal. Vidíte to? Ja neviem, či to mám pretočiť, alebo to zatiaľ rozprávať debiliny. Pretočím to. Chce sa na to vôbec pozerať. Viete čo? Ja to nakoniec pretočím. Tu si to stopnem. A keď už bude deň, tak sa k vám vrátim. Zatiaľ čaute. Takže asi po 10 minútach sa k vám vraciam. Už to vyzerá, že vychádza slnko. Nie, že tak vyzerá, ale teraz to máme overené, pretože sa na to akurát pozerám. A myslím, že za chvíľu tí skeletóni aj všetko zhorí. Takže za chvíľu vyjdeme vonka. Takže vyjdeme vonku pre tých, čo nevidia po gečovsky. Doprčiť, tak som. Ale tam to otvorené dvere. No nič no. Stále pozerám do tej truhu, ja nič v nej furt nemám. Fakľu. Dobre. Ja si to idem zase otestovať z hora. A nech tu nie je nejaký spaj. Sneové gule. Clear! To je analfabet. Bye. Dobre. Takže ideme zase dole. Zase si tu dáme tieto debility. Ja sa bojím, že sa zabijem. Ježišmaria. Dobre. Nič tu není. Toto ešte, radšej to ešte chvíľu nechám. Nájdem si nejakého skeletona. Som sa zabarikadoval do prčíc. Toto nezvládnu zombici. To je proste hardkorové pre nich. Dobre. Nekonečný zdroj vody. Drabože. Doberieme si kamenný krompáč. A ide sa ťažiť. Stále ťažíme. Nie! Don't do it! Thanks. Dobre. Ja ste tu, zachránil som život cobblestone.
Dobre. To snáď postačí. Tu bude tá voda a tu prídem ja. A tu by som mal mať niekde schody ešte zo strechy. Čiže som myslel, že mi tu zateká to hujna. S týmito dverami som mal veľmi veľké problémy v minulej časti. Preto ich odteraz nemám rád. Krásne tu bude. OK, ide sa na nekonečný zdroj. Aha, ale tu ešte toto rastie. Svine jedna. No tak nejde sa na nič. Pôjdu sa ťažiť cobblestone, zase si to budeme musieť strihnúť. Ja sa... Lava tu ešte je, funguje to ešte stále. Áno, funguje, vrabože. Dobre, takže... Ja si chcem tento krumpáč proste zničiť. Duriadím ho. Dám mu po hlebe, fajne. A... Keď doťažím cobblestone, tak sa k vám vrátim zatiaľ. Čaute. Takže... Zbehlo to veľmi rýchlo, asi po 5 minútach som naťažil toto. Toto. Takže, čo si ideme dokončiť? Však my už nemáme ani čo dokončiť, my už musíme iba rozširovať. Takže, tu asi vojdeme do svojich dverí. Všetko si odložíme do truhy. Dáme si tu fakľu. Fakľu. Tak, napríklad tu. A pozrieme sa na tú dyňu, alebo čo to je. Som zabudol, čo to je. Ja myslím, že to je ešte zravenenie, ešte tomu chyba či. Takže potrebujem to ešte nechať. Nech sa to zosčakruje. Dobre, huba. Brezová sadenica, neviem skade som ju nabral, proste ju mám. Nie to, toto neviem skade som nabral, toto bolo v truhle. Našťastie. V dnešnej dobe sú creepery proste debili. Jeden ide kamikadze, druhý prv breakdancuje, potom ide kamikadze. Ťažko s nimi. Dobre, ja už nemám ani čo veľmi robiť. Maximálne, že som si zasadil strom. Saguaro, voda pre stromy. Dobre. A druhý strom. Ježiš. Som sa tu zľakol. Sadíme sa netreba. Takže druhý strom máme tu. Tretí tu. Ktorý vyrastie prvý, má zosvetelný žeton. Tak. Dobre. Možno im je zima. Dobre. Fakle mi to teraz veľmi netreba. Takže musíme sa obrátiť tu. To rastie. Keďže som tu natreskal vodu. Musí to rásť, ináč nemá na výber. Dobre. Však, čo to stále chodím a nič sa aj nezoberem. Teraz som tu zobral iba kamennú stenu, že som nevyzeral jak debil. A nič mi netreba. Tu nás to chcem opotiť ešte napríklad. To by bolo, že by som ťažil jeden stek a nič z neho proste. Dobre, to mi asi... Ale však radšej viac jak menej. Dobre. Ideme tu, obísť všetko. A tu nás si natreskame tieto ploty. No. No. To tak. Akurát to aj vyšlo. To fasa. No. Tu na keď bude voda, tu na jedna, tu na druhá, bude nekonečný zdroj vody. Jej. Peklo, krásne, peklo. Krásny generátor. Krásny. Toto nie je dom, toto je veľký kváder. Ako ste ma poučili v minulej časti. Nič mi netreba. Áno, nič mi netreba. Robím si ja paru tabuľky. Teraz bojím, že sa zabijem aj z toho tu. Kus viac som ich tu dal. Takto sa to robí. Dobre. Prvé. Obytný kváder. Dobre, obytný kváder je. Tu bude čo? Všetko okrem obytného kvádra. Dobre. A tu bude proste portál do pekla. Zruší sa, keď tu dám tabuľku? Neriskujem to. Peklo. Dobre. Strom blokuje cestu. Sviňa. Jem preč od neho. Toto furt je v tejto počiatočnej pozícii a nič to nerobí.
Šajze, do toho idem toho preč. Toto sa nečudujem. Obytný kvader. To ten som hľadal. Tekvicové semienka, cukrová trstina. To sa zde na všetko. Dobre. Ježiš, zase už je noc, ty kokos. Však som nestihol povyplievať za hradu. Dobre, no. Takže ja sa zase zasuniem do rohu, asi, neviem. Som veľmi stesný človek. A v tomto dieli sa s vami učím, pretože už má asi 20 alebo 15 minút, neviem teraz koľko. A slnko nám zapadá. A môžete zase zanechať nejaký like, odber alebo koment. A budem rád za každý like, koment a odber. Dobre, tie konce ja veľmi neviem. Takže pozdravujem vás ja a tieto zlé dvere. Takže čaute, uvidím sa v ďalšom dieli.